Ahojte, poďte sa aj dnes so mnou pozrieť, čo nové vo svete kryptomien. Bitcoin stojí aktuálne 51 600 dolárov, dole 0,4% za posledný deň, za posledných 7 dní, v pluse 3,3%, takým Ethereum posilnilo takmer o percento za posledný deň a za posledný týždeň je v pluse takmer 11%. Aktuálne je Ethereum na cene 2940 dolárov. Každopádne žiadne výrazné pohyby sme za tých posledných 24 hodín u tých dvoch najväčších kryptomien nevideli, u altcoinov za zmienku asi stojí to, že Solana klesla o takmer 4%, XRP vyše 3%, Cardano dole vyše 5%, Avalanche takmer 5% dole taktiež, takže pokiaľ ide o altcoiny, výraznejšie čosi výraznejšie oslabenia pokiaľ ide o spotové etf tak to zaznamenalo ďalší pozitívny deň, minimálne podľa týchto dát celkovej bilanci plus 135 miliónov dolárov do etf včera 20. februára, pričom ďalšie výrazné prílivy sme videli napríklad do BlackRock ETF-ka 650 miliónov a 71 miliónov do ETF-ka od Fidelity, kým Grace Club Cointrust zaznamenal odlivý 137 miliónov dolárov. Je ja to, tu, tuším, že už nejaký, ja nechcem si teraz vymýšľať, ale ak si správne pamätám, 17. pozitívny deň v rade, pokiaľ ide o spotovej etf na Bitcoin, takže naďalej na na v tomto kontexte dobré o, čísla. Pokiaľ ide o cenu Bitcoinu, začína sa tento týždeň ako keby množiť početnosť správ, ktoré naznačujú, že by Bitcoin pred halvingom mohol čakať ešte jeden nejaký kratší cyklus oslabovania ceny, na čo upozornil trebárs aj tento trader z Twitteru Rekt Capital, ktorý v rámci jeho analýzy tvrdí teda, že celý ten rast Bitcoinu v súvislosti s halvingom alebo ten halvingový cyklus má 5 fáz a teraz je ak sa teda bude opakovať história na čase, aby Bitcoin predvedol jednu z tých piatich častí, v rámci ktorej historicky zaznamenáva pokles ceny, čiže môže dôjsť k nejakému tomu predhalvingovému oslabeniu, Čomu nahráva dokára teda áno, aj tá história, píše sa o tom aj v tomto článku na kryptonovinky SK, kde v rokoch 2012, 2016 aj 2020 nastali okamihy, kedy pred halvingom Bitcoinu a bolo to v tej fáze v rozsahu nejakých troch a menej mesiacov pred halvingom. Pripomínam, že teraz najbližší halving bude v apríli 2024, že došlo k pomerne výraznému oslabeniu ceny Bitcoinu. V roku 2012 Bitcoin, bol, Bitcoin mal halving 28. novembra a vtedy v lete, v auguste, klesol Bitcoin z ceny 13,5 do amerického dolára. Pre dnešné ceny je to teda dosť absurdné číslo na 8 dolárov. Vtedy by ste určite chceli nakupovať na to, keby ste vedeli, kde je dnes Bitcoin. Každopádne išlo pokles vtedy o 40%, ak to malo v tom nejaké väčšie investície, tak asi bol tiež trošku v šoku, ale jednoducho stačilo vydržať a prípadne využiť ten pokles na ďalší dokup, lebo už do konca roka vtedy Bitcoin vlastne všetky tieto vyše 40% straty zmazal, ale teda v období pred halvingom v auguste, halving bolo potom v novembri, sa Bitcoin prepadol o vyše 40%. V roku 2016 došlo o, necelý mesiac pred halvingom k poklesu ceny nejakých 16%. Napriek tomu Bitcoin opäť výrazne rastol do záveru roka a zmázal všetky tieto straty a ešte spravil čosi najvyššie. No a v roku 2020, pred posledným doteraz halvingom, ten sa udial v maji 2020, sme tiež videli veľký prepad Bitcoinu. Vtedy Bitcoin klesol o 38%, dokonca počas toho veľkého prepadu bola tá korekcia ešte významnejšia, ale deň uzavrel takto. Bolo to vlastne 11. marca 2020, kedy sme videli veľký vyplach na Wall Street, potom ako... Ako keby investori a trhy pochopili, že prišiel COVID-19 do západného sveta, prepadli sa výrazne americké akciové indexy, no, m, európske trhy. No a Bitcoin tedy predvedol obrovský prepad z ceny takmer 8000 dolárov na nejakých 4800 dolárov. Na niektorých burzach klesol no, pri tej najväčšej červenej sviečke až k cene okolo 3800 dolárov, ale... Rok uzavrel v pluse 302% a uzavrel ho na cene 29 228 dolárov. Každopádne aj pred tým posledným halvingom sme, sme videli jeden veľký ešte pokles ceny Bitcoinu. No a na toto sa oni, teda tí tradery odvolávajú a čakajú, že ešte niečo také by sa pred tým aprílovým halvingom mohlo stať, že Bitcoin bude nižší a bude teda možné ho lacnejšie dokúpiť. O, tunak sa píše dokonca, že aj tí retailoví alebo menší investori na to môžu špekulovať. Sleduje sa on-chain údaj týkajúci sa adres stablecoinov, konkrétne Tetheru, na ktorých je od 10 000 do 100 000 USD, čiže USDT stablecoin a v posledných týždňoch vstúpol počet tých USDT alebo hodnoty na týchto adresách o 44 miliónov dolárov, čo niektorí analytici vyhodnocujú tak, že teraz retail ako keby dával trošku ten USDT bokom a pripravuje sa na to, že Bitcoin pôjde nižšia a budú ho môcť dokúpiť za nižšiu cenu. Či teda príde nejaké to oslabenie Bitcoinu alebo nie veľmi ťažko, veľmi ťažko sa toto odhaduje v porovnaní s tými predošlými cyklami, ja upozorňujem že tieto predošlé cykly nemali nič ako je spotové etf na Bitcoin, ktoré teraz robí proste každý, každý deň ďalší výrazný príliv kapitálu ženú sa tam peniaze, ktoré sa tam predtým z tohto zdroja nehnali takže možno tá korekcia príde, možno bude aj 30% ja absolútne netuším, ale um, mne kedysi v minulosti sa príliš neoplatilo uh, špeklovať na pokles a zbavovať sa svojich pozícií uh, lebo, lebo niekto povedal, že to proste klasne dole, nakoniec som teda bol nutený jednoducho uh, to akumulovať späť za vyššie hodnoty a z toho nie som to teraz úplne nadšený, takže uh, dajte si uh, dajte si na takéto veci bacha. Z Coinbase medzi tým uh, odlíva počet no, početno, veľa bitcoinov, veľa bitcoinov odchádza z Coinbase, aby som to povedal správne, na Coinbase je aktuálne najmenej bitcoinov za posledných 9 rokov, je to najväčšia kryptoburza v USA. Najnovšie z Coinbase odišli bitcoiny v počte vyše 18 tisíc, čo je v prepočte okolo 1 miliarda dolárov, udialo sa to cez víkend, išlo o veľké prevody v hodnote od 45 miliónov do 171 miliónov USD, bolo na to upozornené aj na sociálnej sieti X. Keď sme pri tom, že teda na Coinbase je najmenej menej bitcoinov za posledných 9 rokov. Treba upozorniť, že každý deň sa ťaží 900 bitcoinov. Od roku 2020 predtým to bolo 1800 bitcoinov denne a predtým to bolo 3600 bitcoinov denne. A napriek tomu, že teda je oveľa viac bitcoinov v obehu, než bolo pred 9 rokmi na Coinbase, je menej bitcoinov, než pred 9 rokmi. Treba to chápať v tomto kontekste. No a niektorí analytici upozorňujú, že to je jednoznačne byčí fundament, pretože tie bitcoiny, ktoré ten to typ investorov držal na Coinbase, odišli z Coinbase, čo znamená, že nie sú aktuálne pripravené okamžite na predaj, čiže tá likvidita bitcoinu ako keby sa zmenšila, alebo v tom kontekste proste to, čo teraz sa môže predať a vytvárať predajný tlak, tak je toho menej aktuálne na Coinbase než predtým. A celkovo odlivy bitcoinov z sú vnímané v dlhodobom kontekste ako pozitívna vec, pretože je menej bitcoinov na strane tých, ktoré môžete kúpiť alebo ktoré sú aktuálne pripravené na predaj a to vytvára tlak na rast ceny BTC. Špekuluje sa tu však aj o tom, že tie odlivy z Coinbase môžu súvisieť s tým, že sa dolieva likvidita pre mimoburzové trhy, čiže OTC, kde sa môžu nakupovať aj spotové ETF-ka, treba to povedať. Netreba to zase príliš zveličovať, môže tam zohrávať určitú úlohu aj to, že sa proste presúvajú na ten OTC trh. Až tak detálne do toho žiaľ nedokážeme vidieť. Celkovo, ale teda to, že je na burzach čím ďalej, tým menej bitcoinov je podľa mňa pozitívny fundament, jedna z vecí, ktoré sú typické aj pre medvedie trhy je to, že rastie počet bitcoinov na burzách, že Jednoducho, keď presúvate ten Bitcoin na burzu, znamená to, že s ním idete niečo robiť. Že ho idete odparkovať, idete ho vymeniť za nejaký stablecoin, alebo idete realizovať zisky. Ale keď ten Bitcoin si presúvate z burzy na privátnu peňaženku, tak no, asi logicky to znamená, že v tomto momente ho nechcete predávať, takže e, k tomu asi toľko úplne zjednodušene povedané. Michael Saylor, prezident MicroStrategy firmy, ktorá drží najviac bitcoinov e, spomedzi verejne obchodovaných firiem na svete, 190 tisíc aktuálne podľa toho, čo vieme, povedal, že on teda v žiadnom prípade dostal totiž takú otázku, neplánuje predaje bitcoinov, e, neplánuje realizovať zisky, teraz už aktuálne tých 190 tisíc bitcoinov, čo má MicroStrategy, má hodnotu takmer 10 miliard amerických dolárov napriek tomu neplánuje žiadne žiadne predaje realizácie ziskov a tak ďalej povedal, že bude naďalej a navždy nakupovať top bitcoinu, čiže nebojí sa pre kupovať bitcoin ani na tých úrovniach, ktoré sú vyššie to MicroStrategy aj robí, bitcoin už teraz rastie vyššie rok, výrazne ale stále nakupujú ďalšie a ďalšie bitcoiny čiže kupujú aj ten top a povedal že toto je proste ich investičná strategia, je bitcoin je ich exit stratégia, exit strategia od veci, ktorým až tak nedôveruje, pričom tam konkrétne menoval aj zlato S&P 500 či nehnuteľnosti. Povedal, že verí, že kapitál z zlata S&P 500 a nehnuteľnosti bude naďalej postupne sa prelívať práve do Bitcoinu, pretože si myslí, že jednoducho je to lepšie investičné aktívum než tieto tri veci. No a povedal teda, že nemá jednoducho žiadny dôvod na to, aby predával víťaza a za toho víťaza nakupoval tých lúzrov. Takže toľko k Michaelovi Saylorovi, MicroStrategy teda minimálne podal tvrdení najväčšieho akcionára tejto firmy a súčasného prezidenta, lebo on sa stal prezidentom tej firmy, už nie je CEO kvôli tomu, že povedal, že sa chce viac sústrediť práve na tú bitcoinovú adopciu a to vedenie firmy teda nechal tomu svojmu kolegovi, tak on teda, ale myslím si, že tam má stále hlavné slovo, pokiaľ ide minimálne o tie bitcoiny na suvahe, tak zo strany MicroStrategy kým náhodou sa tá firma nedostane do veľkých problémov, asi nemožno očakávať, že by teraz dochádzalo k nejakým predajom, lebo tým by sa extrémne vlastne aj podkopala dôvera tú samotnú firmu. Významná časť expozície už akcionárov voči tejto firme je aj kvôli tomu, že má bitcoiny na súvahe. Spoločnosť Circle, ktorá stojí za stablecoinom USDC, oznamila, že prestane podporovať USD coin, teda ten stablecoin USDC na blockchaine Tron a prestane už od teraz mintovať nové USDC na trone a píše sa tu, že do februára 2025 vlastne nechá otvorené dvere preto, aby sa tie USDC z toho trónu postupne premiestnili na iné blockchainy, pričom povedali, že toto rozhodnutie je založené na cieli, aby bol stablecoin USDC dôveryhodný, transparentný a bezpečný. Oni priamo teda neobvinili tron z toho, že tam niektoré veci nemusia byť úplne košer, ale na základe tých tvrdení, ako keby to teda aj povedali, Takže v spoločnosti Circle zrejme výrazne klesla dôvera voči tomuto blockchainu, voči blockchainu Tron, ktorý je spájený s Justinom Sanom a tak ďalej. O, takže Circle, respektíve USDC v budúcnosti už na Trone nebude. Ak tam náhodou držíte tento stablecoin, tak sa pripravte na to, že v budúcnosti si to budete musieť previezť nám, aby ste sa náhodou nedostali do nejakých problémov s týmto tokenom. No a ešte zaujímavá informácia, v Austrálii bol realizovaný nový prieskum medzi investormi do Bitcoinu a celkovo kryptomien. Keď to úplne zjednoduším, tak celkovo za ten posledný rok dôvera v Bitcoin mala rastúcu tendenciu v v podstate tie modré slopčeky zvierazňujú aj v rámci rôznych vekových kategórií to ako eh stúpla dôvera v Bitcoin medzi investormi, ak alebo tí, ktorí odpovedali, že sa tá dôvera nezmenila sú v tých oranžových slopčekoch, a tí v tých modrých sú tí, ktorí teda viac sú optimistickí, čiže tam vidíme v prípade mnohých vekových kategórií k narastu optimizmu, ale čo je asi najzaujímavejšie, je pohľad na užívateľov alebo investorov v kategórii a 64 a 65 rokov a viac, kde výrazne vstúpa pozitívny trend vnímania Bitcoinu medzi týmito investormi. A tiež tu môžeme vidieť ďalší zaujímavý graf, ktorý ukazuje, že okolo 19 Austrálčanov je otvorený možnosti investovať do spotového ETF na Bitcoin, ak by bolo prístupné na ich burze ASX, čiže austrálskej burze cenných papierov. Hlavne ten trend tých baby boomerov, ty 55 a viac, že tam proste rastie tá dôvera v Bitcoin naznačuje vlastne aj to, čo sa pokúša BlackRock a ďalšie tie spoločnosti v USA dostať tam ten kapitál zo strany tých bohatých Američanov do... Bitcoinu. Aj ten BlackRock tie, tie reklamy takto cieli. A tu nak vidíme jednoducho ten trend, že to ETF na Bitcoin to nie je o tom, že teraz budú presviečať chlapcov a dievčatá z TikToku, aby investovali do Bitcoinu. Oni si to vedia kúpiť aj priamo. Vedia sa naučiť s tým lepšie pracovať. Sú to proste ľudia tej mladej generácie, ktoré vedia ovládať tie technológie. BlackRock, aj všetky tieto ETF oni sa sústredia na tých očasi starších ľudí, ale tých ľudí, ktorí majú najviac, najviac peniazy. Takže toľko k tomu. Díky, že ste tu boli, dnešné nejaký sú za nami. Ideme natočiť ešte rubriku trhy dnes". dnes. Dnes naozaj to môže byť zaujímavé kvôli kvartálnym výsledkom, s ktorými príde Nvidia. Myslím si, že ak by to náhodou nedopadlo dobre, môže to spôsobiť pomerne veľké turbulencie aj na americkom akciovom trhu, a to vie, ako potom bude reagovať aj Bitcoin. Takže pozrite si aj druhé video, ak chcete byť v obraze. Ahojte.